Ty máš kameru? Ano. Kde je to vecko? Prosím? Kde je to vecko? V bufetoch. A kde? Tam v stravovaní by mala byť toaleta. Alebo tuto v tomto, v telocvični. Hej. A ja som na telocvičňa. Treba sa ísť pozrieť, myslím, že áno. Simona. Oh, boy, so that's a face.